Keď som išiel cez to hrachovo susedovisko, šteky na mňa psali, gagi husotali a ja plot cez ten skok, celá trha sa mi rozkošeľovala. Keď sme chystali scenár na 185. diel Týždňa Geeka, už vtedy som vedel, že bude musieť zase dlho vymýšľať úvod. To viete, po toľkých dieloch už človek stráca kreativitu. A nakoniec to dopadlo presne tak, ako som sa bál. Vôbec nič som nevymyslel. Ant-Man and the Wasp je názov pokračovania komiksového filmu o Ant-Manovi. Hank Pym v ňom potrebuje riešiť nejaké srajdy z minulosti a tak sa Scott musí s pomocou Wasp v tých srajdách hrabať. Inak, ak ste si mysleli, že zmenšiť tank je cool, počkajte si na celú budovu. Mute sleduje príbeh nemého barmana, ktorý sa dostane do potýčky s miestnym gangom kvôli nejakej servírke. Celé sa to odohráva v budúcnosti, ktorá je zjavne inšpirovaná rokmi 80. Hrajú Paul Rudd, to je ten, čo hrá Ant-Mana, a Alexander Skarsgård, toho ste zase mohli vidieť v dobrej polovici Marvel filmov. Trailer na horor Hereditary má v sebe snáď všetko. Dieťa kresliace divné obrázky, matku s divnou záľubou v stavbe malých domčekov, náhle zosnulú paranoidnú babičku, ktorej sa nechce na druhý svet, démonické odrazy v zrkadle horiacich ľudí a poriadne mrazivú atmosféru. Unseen je viac psychologický a komornejší. Sleduje mierne paranoidnú ženu, ktorá sa nedobrovoľne dostane do psychiatrickej liečebne, akurát rieši 100 rokov starý problém. To, že je paranoidná, predsa neznamená, že ju naozaj nesledujú. No a nakoniec tu máme film, ktorý vyzerá ako riadne Bčko, ale hrá v ňom Fraser, teda nie Brendan Fraser, ale Fraser Crane, čiže Kelsey Grammer. Seven Guardians of the Tomb sleduje partiu archeológov, ktorí sa snažia odkryť starú čínsku hrobku. Akurát je teda plná pasty a mesožravých pavúkov, ktorí v sebe nesú enzym spôsobujúci večný život. Jessica Jones dostáva druhú sériu, takže fanúšikovia tejto nezvyčajnej hrdinky môžu opäť variť kávu, aby to za noc stihli. V dlhšom traileri sa ukazuje aj Castle Rock, seriál, na ktorom spolupracovali Stephen King a J.J. Abrams a vraj má spájať všetky Kingove diela do jedného súvislého sveta. No tak uvidíme. Nakoniec je tu ešte The Rain, postapokalyptický seriál vo svete, kde dážď zabíja, lebo sa v ňom nachádza nebezpečný vírus. Príbeh sleduje dvoch súrodencov, ktorí sa snažia dostať do bezpečia a potvrdených je zatiaľ 8 epizód. Anketa portálu Fandom o fantastickú osobnosť roka 2017 už má svojho víťaza. Ocenenie získali manželia Ivan Andreja Harmanovci, vlastníci vydavateľstva Artis Omris. Na druhom mieste skončil autor brakových hororov Mark Epocha a tretie miesto si vyslúžila Lucia Laskovičová, redaktorka a organizátorka súťaží a besied spojených s fantastikou. V zahraničí vyhrala prvé miesto Františka Vrbenská, spisovateľka a editorka. O druhé miesto sa delí režisér Denis Villeneuve, ktorý dal svetu pokračovanie Blade Runnera, a Thor Odinson, ktorý dal svetu seba. Na treťom mieste sa umiestnil šéfredaktor časopisu XB1 Vlado Ríša. Všetkým ocenením zo srdca úprimne gratulujeme, však sme za niektorých z nich aj hlasovali. Ubisoft predstavil niekoľko noviniek zo sveta Far Cry. V prvom rade je tu nový príbehový trailer k 5. dielu, kde konečne uvidíme, ako vznikla celá tá náboženská sekta v americkom malomeste. Okrem iného sa po kúpe Season Passu k tejto hre môžete dostať do Vietnamu, na Mars, alebo si to rozdať s hordou zombíkov. Nakoniec, prečo nie, Blood Dragon DLC v trojke sa tiež stretlo s úspechom. Apropos trojka, tá dostane Classic Edition, čo je vlastne iba remaster 3. dielu a hrateľný bude samozrejme aj na konzoliach. Že by mal nejaké ďalšie dodatky, alebo prídavky, alebo prerábky, sa nevie. Pomaličky sa blížime ku koncu dnešného dielu. Ešte pripomíname Cosplay Plus, ktorý sa bude konať tento mesiac v sobotu 17. v DK Ružinov v Bratislave. No a teraz hor sa na vaše komentáre. Ako prvého spomíname Richarda Bojničana, pretože ani srnky netušia, čo sa snažil v tej druhej polovici povedať, ale zase toho napísal za dve vrecia. Ladislav Todd ho s dĺžkou nasleduje s otázkou, na ktorú by som tiež rád poznal odpoveď. A potom je tu Marek Hanslovič, ktorému by sme radi povedali, že preto, lebo keby nedýchal, tak umrie. No a mimo tému, áno, na anime show budeme a budú aj prednášky. Slavkom v tejto chvíli zaručiť neviem, ale snáď vyjde aj to. Otázka na ďalší týždeň. Napíšte do komentárov nejaký svoj obľúbený B-čkový alebo C-čkový film a možno aj dôvod, prečo ho máte radi. Dávajte si pozor na ceste, chodia cez ňu chodci. Pozrite si radov kalendár, nech vám nič neunikne a dovidenia opäť o týždeň. We'll